Ahojte, blížia sa majstrovstvá sveta vo futbale 2026 a tak by som vám chcel pripomenúť, aké boli oficiálne lopty na posledných 5 majstrovstvách sveta a predstavíme si aj tú najnovšiu pre rok 2026. 2006, Nemecko, názov lopty Teamgeist. Rad vedeckých pokrokov umožnil spoločnosti Adidas posunúť hranice vývoja lopty v roku 2006, keď sa do výroby dostala Teamgeist, čo v doslovnom preklade znamená tímový duch. Od dokonalej gulatosti jej chýbalo menej ako 1%. Zároveň bola tepelne spojená a označovala sa ako oslava inžinierskej dokonalosti. 2010, Južná Afrika, názov lopty Jabulani. Pravdepodobne najkontroverznejšia lopta histórie majstrovstiev sveta, Jabulani, sa kývala, kolísala a ponárala, keď sa pohybovala po úplne nepredvídateľnej dráhe letu. Jej nepravidelný pohyb dával útočníkom jasnú výhodu, keďže viacerí nešťastní brankári nedokázali odhadnúť cieľ ďalekonosných pokusov. 2014, Brazília, názov lopty Brazuka. Po testovaní sily 30 skupinami vedcov a nie menej ako 600 profesionálnymi hráčmi bola Brazuka podrobená starostlivému súboru kontrol kvality. Možno boli v popredí mysle FIFA stále niektoré nepríjemné spomienky na chyby v podaní Jabulani. Rok 2018. Rusko. Názov lopty Telstar 18. Telstar 18 navrhli ako spomienku na vôbec prvú loptu Adidas na majstrovstvách sveta vo futbale. Uvedená na trh bola takmer 5-10 ročí predtým. Zaznamenala aj skok do budúcnosti. Fanúšikovia, ktorí si zakúpili repliky, boli vybavení čipom NFC Near Field Communication, vďaka ktorému mohli svoju loptu naskenovať smartfónom a získať tak prístup k ďalším informáciám o produkte a obsahu súvisiacemu so šampionátom. Rok 2022. Katar. Názov lopty Al Rihla. Al Rihla sa mohla pochváliť niekoľkými priekopníckymi konštrukčnými prvkami. Nesie žiarivú farbu a výrazný trojuholníkový vzor. Navždy bude spojená s vytúženým triumfom Lionela Messiho. Tento model bol zmobilizovaný technológiou prepojenej lopty. Tá umožňuje rozhodcovským tímom prijímať rýchlejšie a presnejšie úsudky vďaka podrobným informáciám, ktoré poskytovala či už v súvislosti s prísnymi rozhodnutiami o offside alebo s označením miesta kontaktu pri obzvlášť dôraznom zákroku. Rok 2026. USA, Kanada, Mexiko, názov lopty Trionda. Najzaujímavejšie na futbalovej lopte Trionda je kombinácia revolučnej technológie, unikátneho dizajnu a historicky najjednoduchšej konštrukcie. Trionda je prvá lopta majstrovstiev sveta so 4 panelmi, čo zlepšuje stabilitu letu a znižuje nečakané odchýlky vo vzduchu. Hlboké švy a pokročilá geometria robia jej trajektóriu plynulou. Farby a symboly na lopte reprezentujú Kanadu červený javorový list, Mexiko zelený orol a USA modrá hviezda. Zlaté detaily odkazujú na trofej majstrovstiev sveta. Ktorá lopta sa vám najviac páčila? Napíšte do komentárov. Ďakujem za pozornosť.